Štefan Banič, životopis a jeho padák. Narodil sa 23. novembra 1860 v Neštychu, dnes Smolenice, pri Trnave v rodine mladého roľníka. Po vychodení základnej školy v rodisku pracoval ako poľnohospodársky robotník, neskôr sa vyučil za murára a pracoval na stavbe Smolenického zámku. Bieda ho vyhnala roku 1907 do USA. Tam si našiel príležitostné práce na farmách i v baniach a nakoniec sa usadil v meste Greenville v Pensylvánii, kde pracoval v strojárskom závode. Banič sa začal zaoberať myšlienkou vynájsť zariadenie, ktoré by zachránilo letca pri nehode. S rozvojom letectva, ktoré prenikalo aj do Európy, sa vynáral problém zhotovenia bezpečných padákov. Baničov padák sa pripevňoval okolo hrudníka a bol tzv. Sklápacieho typu. Otváral sa pomocou zvláštneho zariadenia umiestneného v osi padáka. Baničová konštrukcia sa odlišovala od predchádzajúcich. Padák už nebol dážnikom, pod ktorým výsadkár visel, ale upevňoval sa pomocou popruhov na hrudnej časti pod pazuchami. Výsadkár bol teda do padáka zaklinený a nevisel voľne na lanách. Vynález padáka Baničovi nepriniesol bohatstvo ani slávu. V roku 1920 sa vrátil do rodnej obce, žil v ústraní ako murársky majster. O niekoľko rokov sa jeho meno znovu spomínalo, keď s bratom Jánom a súrodencami Vajsáblovcami a Volavcami objavil v roku 1930 podzemné krásy jaskyne Driny pri Smoleniciach. Zomrel 2. januára 1941 v Neštychu. Pri príležitosti z tých narodenín odhalili mu na rodnom dome pamätnú tabuľu a pred novou budovou letiska v Bratislave dôstojný pamätník.